Moje meno je Zuzka a kresťankou som sa stala vo svojich 20 rokoch. Vyrastala som v neveriacej rodine a bola som vedená skôr od viery a náboženstva než k ním a kresťanstvom som dosť pohrdala. Vo svojich 17 rokoch som išla na jeden anglický tábor, ktorý ma veľmi lákal, kde sa takisto hovorilo o Bohu. Ale bola som rozhodnutá to prekusnúť a učiť sa anglicky aj tak. Po konci som však bola konfrontovaná s 3 vecami a to, že kresťania môžu byť úplne normálni a nebudú ma byť Bibliou po hlave, že dokonca ani neriešia, či som veriaca, aby ma prijali medzi seba, kamarátili sa so mnou a že oni majú s tým Bohom vzťah, čo bolo pre mňa zvláštne. A tak som zvyšok leta a nasledujúce roky stretla s poznávaním týchto ľudí. Ja som sa od mala necítila veľmi chcená medzi ľuďmi. Posmievali sa mi v škôlke, na základke, na gympli a až na jednu výnimku sa mi nikde nepodarilo nájsť také tie skutočne hlboké priateľské vzťahy. A ako to vo mne rástlo, ten pocit odmietnutia, tak v 13 to vyvrcholilo tým, že som začala myslieť na smrť. Že prečo to nevzdať, prečo sa ďalej trápiť. A to ma sprevádzalo ďalších 7 rokov a mala som pocit postupne, že uľahčím celému svetu vrátane svojej rodiny, keď jednoducho odtiaľto odídem. Takže spoznanie týchto kresťanov, ktorí ma prijímali a ani sa nezaujímali o to, či mám rovnaký svetonázor ako oni a jednoducho sa so mnou kamarátili, bolo dosť veľké naboranie týchto mojich predstav. A aj myšlienka toho, že môže byť niekto, kto vážne stojí o tento hlboký vzťah so mnou a kto ma tu dal so zámerom. Po mojom 3. tábore som stále odolávala uveriť, že je nejaký Boh a takisto som odišla študovať do Brna. Môj život bol stále jedno čierne blato a nevidela som pred sebou nič pekné. Pred príchodom do Brna som si povedala, no Bože, ak teda naozaj si, tak sa ukáž. A Boh sa ukázal. Neprišiel ako blesk z neba, ale bolo to mnoho menších či väčších náhod, podozrivých náhod a 2 záchrany mojej opitej osoby z cudzích rúk, ktoré ma donútili na svojom 4. táboru už konečne povedať, dobre, tak fajn, tak verím. Ďakujem Bohu, že mal so mnou tú svoju Božiu trpezlivosť a stále o mňa stál, aj keď som ho niekoľko rokov zapierala. Ďakujem mu, že tie myšlienky úplne odišli a že mi ukázal, že som tu so zámerom, že je veľa vecí, čo viem odovzdať druhým ľuďom a že je radosť žiť svoj život.